Raz. Ľudia, 16. január a nastáva jar. Je to normálne, povedzte mi. Jerry, ako veľmi sa ti chce cikať? 9. stupeň Richterovej stupnice. Proste ľudia, poradte nám celý YouTube channel, prosíme vás, že ako spraviť na Facebooku miliard fanúšikov. Joj, Jerry, počúvaš ma, teraz si to púšťaš, že si doma na PC a smeješ sa strašne, tak ťa pozdravujem. Ahoj! Ahoj! Prečo si myslíte, že na mňa otvára? Chalani, prečo si myslíte, že na mňa otvára? Má doma chára. Cháru. To slavej rímu. Striedavý AB. Striedavý AA. Tak som to chcel povedať. Áno, mal pravdu ten predo mnou. Zigo, čo si o tom myslíte? Nemám chuť na novinárov. Jaroslav Zigo síce nemal chuť na novinárov, ale my sme sa dokázali kontaktovať s jeho kontaktnou osobou, ktorá kontaktuje na kontakty okolo Jaroslava Ziga. Ale tu čakám už ale 3 dní na podpis. Skúste sa nejako vyjadriť. On mi zobral dvere. Prečo berete svojim fanúšikom dvere a životné ideály? Bo ich predávam.